za 3 dnes popoludní na jednotke. No a keď chcete vyzerať na jednotku ako túto Ladislav Tóth, akademik, tak prosím, počúvajte jeho dobré rady. A s Lackom opäť pokračujeme o vypracovaných brušných svaloch. Teraz počas sviatkov je taký nával jedla. Čo odporúčate, aby sme si udržali tú postavu a možno, aby sa teda to kilo nejaké na nás nenalepilo? Počas sviatočných dní človek vychádza z každodenného stresového stavu a prechádza pod vplyv tzv. Parasympatického nerva, to znamená ukľudňujúceho. Mala by byť v strave tak povedzme 30% tuková zložka dennom, ale cez sviatky mnohí ľudia jedia 60% tukov a teda to sa musí niekde prejaviť. Čiže ja aj cez sviatočné dni žijem takým istým štýlom, nehovorím, že som hladný, ale stravujem sa normálne, čiže nemôžem mať problém dá sa povedať, s nejakými tými kilami. Hovorím, väčšina ľudí bohužiaľ nechcem povedať, že sa obžiera cez sviatky, ale určite, že sa prejedá. No, podľa lekárov napríklad dá sa denne pribrať pol kila až kilo. Čiže keď povedzme niekto tých 5-6 dní, akože sviatky, tak tých pár kil tam môže nabehnúť. A vám sa ani raz nestalo, že počas sviatkov ste pribrali? Nie. Chvála Bohu, nemám aj asi dobrý metabolizmus. No ja sa pohybujem, však robím aj aerobné aktivity, nielen cvičím, hrám volejbal, tenis, občas boxujem a teda. Čiže tá energia, ako sa ide ona, to, čo do seba dostanem, to aj vypálim. Väčšinou ľudia totiž priberajú preto, lebo majú podstatne vyšší príjem kalórií, ako je výdaj. A dnes bohužiaľ je veľmi veľa toho sedavého zamestnania, však niektorí ľudia sedia za počítačmi 10-11 hodín denne. To z fyziologického hľadiska na planéte Zem organizmus nemôže uniesť. Možno na planéte Urán, tam by boli v pohode, ale tu nie. Ukázali sme si už aj nejaké teda tie sklapačky, ktoré vyrobíte každý deň na brušné svaly. Tým ráno môžem začať aj doma ešte nejaké, môžem tam spodne. A ako často cvičiť, aby teda sa možno na tom bruchu nenalopilo? No brucho sa sa dá cvičiť každý deň, len treba pevnú volu. Ja som bol veľakrát sám prekvapený, že ľudia, ktorí chodia do posilňovní, mnohí neradi cvičia brucho. Pozor, tam ja samozrejme. Môžem si takto zastriať nohami, urobiť takéto bicyklovanie a teda. Čiže tých pohybových, týchto brucho pracuje. Dobrý by bol stacionárny bicykel si domov zaobstarať, pretože aj pri ňom ide brušné svalstvo veľmi dobre a je to dobrá investícia, lebo vydrží to doma roky. Lacko, ešte ukáž nejaký cvik. Ja sa ťa medzi tým opýtam, môžete cvičiť, ja sa vás medzi tým opýtam, že vy ste hovorili teda, že každý deň je dobré na to brušné svalstvo cvičiť, ale kto chce schudnúť, mal by teda naozaj aj viackrát za deň nejaké dvojfázové cvičenia si dávať? Lepšie je robiť samozrejme aerobnú aktivitu, lebo pri nej sa v podstate väčšej miere zapája do metabolizmu spaľovanie tuku. Čiže behanie, plávanie, korčenie, bicyklovanie. Dá sa aj samozrejme v posilňovni s bruchom urobiť poriadky, len treba potom cvičiť takým aerobným štýlom, to znamená s minimálnou záťažou, rýchlejším tempom, viacej opakovanie. A hovorím, ja som si povedal, že stojí to za to, lebo to zdravie drží a človek nejak vyzerá. Určite, ale nášmu teda brušnému svalstvu tie veľkonočné dobroty veľmi teda neprospejú a na Veľkú noc ale takú chutnú šunčičku neodmietnete s chrenom, Lacko, a ja si myslím, že o tej chutnej šunčičke si už po dokrutke povieme s odborníkom na slovo za tým z Ladislava